Dobrý večer pri našej pravidelnej relácii, ktorá funguje horšie, lepšie podľa toho, ako to stíhame a aký máme deň. Každopádne začnem dneska trošku blokovo. Prvá téma sú domáce správy. Budem citovať z bežnej tlače, začnem od toho najvyššieho. Pani Radičová, premiérka: súdnictvo má významný vplyv na ekonomiku. Je dominantným pilierom budovania dôvery vo svete ekonomiky, povedala na konferencii nadácie otvorenej spoločnosti súdnickej reformy. No, pani Radičová áno, ale bohužiaľ právo, bez ohľadu na to, či je konštitučné alebo common law, má jeden problém, že pokiaľ ekonomická koncentrácia moci, majetku, vplyvu, rent a tak ďalej je príliš vysoká v danej spoločnosti, v danej ekonomike, tak právo nefunguje. Právo je svojím spôsobom takisto predmetom úspor z rozsahu a unifikácie, kodifikácie procesu a všetkého ostatného. Takže kľúčom k náprave slovenského justičného systému, spravodlivosti a znižovanie rozdielov medzi právom a spravodlivosťou je v prvom rade náprava príliš vysoké nerovnosti, ktorá v spoločnosti bola vytvorená a pretrváva. Kto nepochopí, má pripomienky, môže mať, ale ja som o to pevne presvedčený. Niekedy sa k tomu ešte snad dostaneme v budúcnosti. Máme 111 nových profesorov. Pán minister Jurzica napriek veľkej snahe nedokázal zastaviť toto show menovaním, tuším, 3/4 v oblasti ošetrovateľstva, sociálnej práce a podobných užitočných nezmyslov. Mnohých rozčľuje známy bloger Robert Mistrík, jeden zo spoluzakladateľov SAS, polyhistor a ekonóm, mimochodom údajne píše práve dnes na blogu na nemenovanom jedinom slovenskom týždenníku ekonomickom. Pred rokom som mal tú čest viesť debatu so študentkou externého štúdia politológie na univerzite, vysunuté do miesta, ktoré asi len prednedávnom získalo mestské výsady. Ani po 3 rokoch štúdia nemala šajnu, čo je pravica a čo ľavica. No tak ja si myslím, že tu šajnu má ani pán Mistrík, takže tento blog trošku ako v tomto smere nemá veľký zmysel. A všeobecne odporúčam prečítať si blogy pána Mistríka, Roberta Mistríka, niekedy naozaj neviem, o čomu presne ide. Môj obľúbený autor, musím povedať, že skutočne ho mám čím ďalej tým radšej, už som niekoľkokrát spomínal v súvislosti s komentárom maďarských zmien v dôchodkovom systéme, v druhom pilieri a tak ďalej. Istý pán Vladimír Baláš, prognostik, analytik, komentátor, vedec z prognostického ústavu SAV, napísal ďalší podporný argument obrovského rozsahu, priam dinosaurieho, na to, aby bol povinný vstup do druhého piliera absolventov v nemenovanom mienkotvornom denníku Právo na hlúposť a slobodná voľba, kde teda dokonca použil Daniela Kahnemana na to, aby dokázal, že ľudia nie sú racionálni, mladí vôbec nie, takže sa nestarajú o starobu, treba ich proste postrčiť, ako píše a tak ďalej, aby potom nestali v rade na sociálnu pomoc, keď náhodou si nebudú šporiť na dôchodok a investovať. Vynikajúca veta, podobná ako minulý Janošíkovi: nuž, vláda porušuje naše právo na slobodnú voľbu oveľa drastickejšími spôsobmi ako tým, že nám povinne povie vstúpiť do druhého piliera. V detskom veku nás núti chodiť do školy namiesto návštevy cirkusu. No, tak ako neviem, čo chcel týmto povedať pán Baláš, ale ja začínam mať obavy o jeho celkový korpus. Naozaj neviem. Ministerstvo hospodárstva vyvíja veľkú aktivitu v regulácii platov manažérov štátnych podnikov a podnikov s účasťou štátu. Na webe, na portáli právnych predpisov je v pripomienkovom konaní návrh pravidiel výberu, riadenia a odmenovania zástupcov štátu v orgánoch spoločnosti s majetkovou účasťou štátu. Je tam nejaká pevná zložka, nejaká variabilná a tak ďalej. Zložka ekonomického významu. Odporúčam si prečítať. Pripomienkovať to bolo, myslím, že do včera možné. Každopádne vidím tam veľké dierky, cez ktoré opäť budú nemenovaní, odborne vybratí manažéri, zástupcovia v predstavenstvách, pozorných radách dostávať podľa vybratých pravidiel tzv. Pomerne slušné odmeny, ktoré nebudú veľmi korešpondovať s tým, čo sa reálne v tých podnikoch bude diať. Ale možno, že to je aspoň čiastočný posun vpred. Pán hlavný ekonóm, donedávno teraz už iba hlavný analytik pre krajiny strednej a východnej Európy, Erste Bank, matka slovenskej sporiteľ vo Viedni, známy to Juraj Kotian nám tu rozprával o tom, že krach štátu by bol pre trhy šok, myslí tým otázku Grécka, Portugalska a tak ďalej.
V Davose je teraz Svetové ekonomické fórum a tam hulákajú viacerí, že Greece default, with Ireland breaks euro by 2016. To sú samozrejme názory, ale myslím, že pán Koťa nemusí mať až také veľmi determinované bankové myslenie. Známy to človek, poradca Mikloša v druhej vláde 2002-2006, Martin Brunsko, má zastrešiť vedomostnú spoločnosť ako splnomocnenec. Gratulujem. V budúcej relácii, lebo dneska to nemám pri sebe, si preberieme veľmi podrobne paper pána Brunska na konci volebného obdobia v roku 2006 o obrovských úspechoch reforiem v roku 2002-2006. Je to neuveriteľná istá záležitosť a naozaj si myslím, že tento splnomocnenec nám veľmi pomôže v úvodzovkách. Mal som tu čest osobne s ním realizovať jednu prednášku o kríze a dobre. Pán Singer, guvernér Českej národnej banky, pochybuje, že by úprava bonusov bankárom bol nebezpečný krok, lebo by to viedlo k externalizácii bankových služieb, tých, ktoré sú ziskové. Pán Singer si asi nevšimol, ako sú bankové služby dnes už externalizované, a kto vlastne zabezpečuje pre banky a podobné finančné holdingy dnes prevažnú väčšinu drobnej, ľudovej, žebravej, retailovej produkcie. Určite to nie sú banky sami o sebe. Minulo som napadol do istej miery 3-4 týždne možno Národnú banku Slovenska je analýzu o jej vlastnej efektívnosti a tak ďalej, zákon o NBS, časopis Biatex s veľkými kecami o nehnuteľnosti na Slovensku. Dneska naopak pochválim, pán Hajnovič František, bývalý minister financií, asi 3/4 roka, dnes pracovník NBS, deficit a dlh v rozpočtovej politike EU27, v najnovšom čísle Biateku odporúčam prečítať, je to zaujímavé aj z hľadiska simulácie pre Slovensko. Model je klasicky použitý Asafu Razína a podobných ľudí, ale mne sa to páči. Je to určite príklad toho lepšieho výskumu, aký sa v tejto krajine dá spraviť. Hlavná vec minulého týždňa, alebo terajšieho, je analýza dlhodobej udržateľnosti dôchodkového systému z dielne Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny SR, respektíve pána Mihála. 52 strán, odborné východiska, klasické veci z OECD a z Aging Working Group pri Európskej komisii, plus Quasar White House, zase OECD o akruálnych princípoch v poisťovníctve. No, oceňujem jednu vec, dá sa to pripomenúť do 29.1. myslím, že je tu relatívne dobre zdokumentovaný stav, aký tu je dnes. Niektoré čísla, niektoré veci, niektoré úvahy o proporciách prvého, druhého a tak ďalej piliera treba by vážne poupraviť. A keďže sa tu píše, že to je úvod nejakej debaty do budúcnosti slovenského dôchodkového systému, tak to vítam, že teda do tej debaty sa aktívne zapojíme a trúfame si na to, aby sme dokázali, že toto tu je síce fajn popis, ale každopádne riešenia sú ešte niekde úplne inde. Americká ekonomická asociácia mala výročnú konferenciu v Denveri, myslím, že 7. januára. Bola tam obrovská debata o nerovnosti a raste, nerovnosti a kríze. 3 hlavné prúdy, ak sa nemýlim, Rajan rozprával o tom, že to súvisí s finančným sektorom a s tým teda, ako bol zbytočne preexpanovaný v rokoch Clintonovej Bushovej administratívy smerom ku nepríliš solventným poberateľom pôžičiek a špeciálne teda hypoték. Daron Acemoglu, nositeľ ceny Johna Batesa Clerka, jeden z najchytrejších amerických ekonomov dneska, má tento krásny sladeový paper na webe, kde cituje ďalšieho velikána, Emanuela Saeza. Toto, prosím, bude to tam, môžete si to nájsť, treba vidieť. To znamená vývoj podielu vrchného 1%, 1 až 5%, 5 až 10% v USA na príjmoch v rôznych historických obdobiach od roku 1913 do 2008, kedy sú za USA posledné známe, overené, dostupné dáta z rozdelenia príjmov a daňových priznaní. A ja si myslím, že aj slepý, blbý a úplne teda problematicky uvažujúci človek si urobí záver sám, ako teda zrejme súvisia krízy, nástup jednotlivých kríz a dôsledky a riešenie s vývojom príjmovej nerovnosti. Toto a takisto práce Saeza, pôvodnú, z ktorého to vychádza, takisto ju dám na web, teda do odkazov, odporúčam si prečítať. Nie je to nič zložitého ani po anglicky, a je to výborný prehľad.
A zároveň, prosím vás pekne, môj apel, ktorý som písal už asi pri prvom alebo druhom blogu, na poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, na všetkých ďalších zúčastnených, na ministerstvo financií, zverejnite, buďte takí láskaví, čo je najdlhšie aj retrospektívne dáta z daňových priznaní v Slovenskej republike za obdobie, za ktoré ich máte k dispozícii. Pretože každá slušná krajina, USA od roku 1913, tieto dáta má, z týchto dát, bez toho, aby ich personifikovala, rozdeľujú ich do rôznych veľkostných skupín a tak ďalej, a podľa toho, či sú to príjmy z pracovného príjmu, z majetku, kapitálového a tak ďalej, dedické a tak ďalej, rozčleňuje ich. A potom tá daná krajina a jej exekutíva môže špekulovať, simulovať a hlavne môže zdôvodňovať, prečo má taký, onaký, taký daňový, odvodový a taký systém, či je progresívny v skutočnosti, či je v skutočnosti degresívny, a potom sa môže viesť aj kvalitný, normálny a vyvážený sociálny dialog. Ja naozaj nerozumiem, prečo na toto na Slovensku, na čo upozorňujem už niekoľko rokov, nie je možné urobiť, a apelujem na všetkých, ktorí to majú čo povedať, či už inštitucionálne alebo odborne, aby na to tlačili. V tejto súvislosti veľmi oceňujem 2 blogy na nemenovanom denníku mienkotvornom. Jozef Briška, prečo je súčasný daňovo-odvodový systém na Slovensku nespravodlivý. A potom istý pán Rastislav Farkáš, šetrenie na železnici, prvý diel, s tým, že konečne niekto pochopil, o čom je logika subvencovania alebo iného proste usmerňovania, či už regulačného alebo iného dopravy na železnici, že je to úspora z rozsahu a tak ďalej. Objavujú sa sem tam medzi rôznymi bláznostvami, inými aj texty, ktoré majú hlavu a petu, a preto je dobre na nich upozorniť. Zatiaľ ďakujem a v ďalšej časti sa dostaneme ešte k niektorým ďalším záležitostiam.